Nie každý tréning musí bolieť. Dnes mám regeneráciu v zóne 2, v ruksaku mám 15 kg a budem chodiť po schodoch na stavbe. Na stavbe mám namiesto bežiaceho pásu schody a namiesto závaží ruksak s 15 kg. Cieľ? Asi 40 minút úplného pokojného tempa. Zóna 2 je pre mňa tréning, pri ktorom viem v pohode rozprávať, srdce maká, ale hlava je pokojná. Telo spaluje, ale neodchádza domov zničené. Celý týždeň mám 4-krát silový tréning a 2-krát takýto zónový tréning v zóne 2 a jeden deň úplné voľno, aby sa to všetko stihlo poskladať dokopy. Kalórie drží medzi 2000 a 2400 denne podľa tréningu a podľa pocitu, ale celkový výdaj má vždy okolo 3000 kcal, čiže telo má dôvod siahať po zásobách, nie po výhovorkách. Nie je to žiadna raketová veda, len disciplína, zo pár schodov, 15 kg na chrbte a rozhodnutie, že sa chcem cítiť lepšie o mesiac, nie len zabiť sa dnes na tréningu. Ak chceš spalovať tuk a zároveň regenerovať, možno práve zóna 2 je tvoja chýbajúca stavebná tehla.